sedím v kresle GT, vravím si páni, to je štýl. Francúzi vedia kresliť, ten dizajn ma hneď chytil. Displej, čo pláva v priestore a volant malý v dlani. Aj kokpit ho nazvali vo fabrike páni. 7 miest pre celú partu, no motoricky nevytiahol najsilnejšiu kartu. Lebo keď dupneš na pedál a čakáš silu leva, ozve sa zvuk vysávača, čo sa trošku hnevá. Je to 1, 2, trojvalec, malý zúfalec. Hybrid mu pomáha pri zrýchlovaní, neváha. V meste je tichý spoločník, na elektrinu plachti ladne, no na diaľnici v stúpaní mu hrebienok spadne. 100 za 11 sekúnd, to je kopec času. Predbiehať kamión do kopca, to je na basu. Spotrebu slubuje 5 litrov, no realita je skôr 7. Keď naložíš rodinu, tak motor kričí, ja už nejdem. To krásavec v obleku, čo má však slabšie svaly. Ak hľadáš pretekára ciest, tak to rovno zavri. No pre otca, čo vozí deti a ocení kľud a vkus, je 5008, takmer dokonalý kus. Len pamätaj, že pod kapotou bije srdce z kosačky, tak netlač pílu na doraz a užívaj si nižšie otáčky.